Ahojte, ako vidíte, počasíčko nám praje, sneží parádne, absolútne som to neplánoval, ale keďže človek si nevie vybrať, dneska si dáme taký rýchly timelapsik. V posledných testoch sa nám podarilo zničiť aj prevodovku, akože auto je pojazdné, ale vychádzajú z nej také zvuky, že každú chvíľu čakám, že sa rozpadne úplne tak, že zablokuje kolesa. Neviem, skáďal to ide. A nemáme dotočené ešte nejaké video na snehu, ktoré by som rád tiež dal vonku. Dúfam, že to dnes stihneme a že sa nám to nepotopí. Stále to mi ide taký blbý čas, mám robotu, treba mi zrobiť výfuk na jednom GTIčku Golfe a pokiaľ to stihnem v nejakom normálnom čase dokončiť, ideme rýchlo prehodiť prevodovečku a natočíme si z toho video. Môžete si tipnúť, za aký čas sa nám to podarí prehodiť. Prevodovka je tu na a zdokumentujeme si to. No takže vyskúšame zrobiť súťaž o Drift Taxi. Toto Drift Taxi si budete môcť uplatniť 31.5. na benefičnej akcii, ktorý organizujú chlapci po Driftuj. Bude to v Prešove pred mestskou halou a viac menej o čo ide o tip. Budete tipovať a to čas, za aký sa nám podarí prehodiť prevodovku v tejto 36 2,5. Ten, kto bude s tipom najbližšie, tak sa stane víťazom. Aby sme si to uľahčili a nebolo v tom zmetok, poprosím komentovať, alebo komentáre budem považovať za platné iba, ktoré budú na našom YouTube kanáli, pretože ináč by som z toho mal zmetok a takisto keby boli náhodou aj rovnaké nejaké tipy, tak určite bude zvýhodnený ten, ktorý si tipol skôr. Čiže neváhaj sa zapojiť do súťaže, pokiaľ sa budeš chcieť so mnou povoziť a skúsi tipnúť, za aký čas sa nám to podarí prehodiť.